Sviečkové grafy predstavujú zaujímavú alternatívu k zobrazeniu meraných hodnôt, pokiaľ chceme používať menší displej a potrebujeme na tom displeji zobraziť viac hodnôt. Konkrétne v tomto prípade používam displej Nokia 5110 a sviečkové grafy mám nastavené tak, že každých 10 sekúnd sa vykreslí jeden sviečkový graf, zmestí sa mi ich sem 12, čiže na celý displej sa mi zmestí časový priebeh 2 minút. Nie je ale problém zmeniť časový interval pre jeden sviečkový graf tak, aby bolo toto napríklad predstavovalo 1 hodinu a vtedy by sme takto videli vývoj nejakej hodnoty, ktorú meriame pomocou Arduina napríklad za 12 hodín. Princíp sviečkových grafov je jednoduchý. Predstavte si, že meriame nejaké hodnoty a vývoj tých hodnot sa v čase mení po nejakej krivke. Keď si túto krivku rozsekneme na presné intervaly, tak v každom intervale môžeme odmerať začiatočnú hodnotu, koncovú hodnotu a takisto najnižšiu hodnotu a najvyššiu hodnotu. A tieto hodnoty môžeme vykresliť do podoby grafov, takže tieto tri intervaly by vyzerali napríklad vo sviečkových grafoch takto, takto alebo takto. Výhoda sviečkových grafov je v tom, že pokiaľ máme veľa týchto hodnôt, tak na bežný displej sa nám nezmestia, ale v prípade použitia sviečkových grafov môžeme tento interval nastaviť vhodne, napríklad od 1 minúty až po hodiny a vtedy sa nám na displej týchto grafov zmestí veľa a sme schopní zaznamenať priebeh vývoja grafu počas dlhého časového úseku. Toto je iný typ sviečkových grafov, ktorý ale ukazuje to isté. Namiesto stĺpčekov používa len čisto čiary a tie čiary tiež predstavujú hodnoty open, high, low a close.